Zdravím vás, moji milovaní. Vítam vás na mojom ďalšom videu v mojej malej krásnej záhradke. Je tu všetko krásne zelené, všetko tu rastie, je tu príjemne, je tu kľud, pohoda. Rád tu trávim čas. Taký relax, oddych pri práci v záhradke. Ale nechcel som dneska točiť video o záhradke a o mojom relaxe a o oddychu. Ale chcel by som nadviazať na ďalšie v podstate poznatky, ku ktorým som prišiel pomocou rôznych ľudí, pomocou ďalších nejakých pozretých videí a osobných skúseností. Takže v podstate rád by som spojil všetko do jednej nejakej tej globálnej témy a tým je to, že vlastne Flat Earth, planéta, nám prezentujú, že Zem je guľa, ale v podstate Zem je Flat Earth, vlastne plocha. Čo to vlastne znamená? Znamená to, že v podstate na Flat Earth sa nemôže udiať nič, čo by dopredu bohovia, reptiliáni a ich podskokovia schválili. Čo to vlastne v praxi znamená? Takže len taký malý poznatok na margo toho, že prečo žijeme tu, ako žijeme, prečo sa nevyvíjame iným smerom, ako technológie a tak. Tak si vezmite jednu vec, že v podstate Flat Earth je placka, na ktorej je kopula, nad ktorou je kopula, tam vnútri krúži Slnko, Mesiac a v podstate dolu pod Flat Earthom je nejaké to zázemie, nejaká tá infraštruktúra, kde sú rôzne čističky vo veľkom meritku, tankujú nám sem ropu, plyn a čo ja viem čo, všetko. A v podstate si vezmite, že my žijeme v tom Flat Earth, vlastne v tom laboratóriu, ako krysy, ako potkany alebo myši laboratórne. A teraz si vezmite, že by nám sem dali také technológie, ktoré by proste nám umožnili zlietnúť úplne až ku vrcholu kupole, alebo ísť si pozrieť okraj Flat Earthu, hej, tak si vezmite, že sami by šli proti sebe, hej. Takže takéto žiadne technológie v živote nám neposkytnú, ani v živote tu na tejto kvázi placke nebudeme mať, ani sa k nim nikdy nedostaneme. A keď sa nejaké vymyslia, alebo niekto ich vymyslí, tie technológie, proste jednoducho ich zlikvidujú, zavrú ich do trezorov a sa naďalej budeme fungovať na spaľovacích motoroch, maximálne na nejakých elektrických motoroch, ale nejaké výkonné veci, ako nejaké vznášadlá alebo nejaké kvázi technológie lietajúcich tanierov na elektromagnetizmus v živote nebudú. Si predstavte, že by ste mali lietajúci tanier, do ktorého by ste si sadli a vyleteli by ste von ku kupole a zistili by ste, že je tam kupola, že to tu uzavreté, že okraje Flat Earth sú vlastne ľadovce, ľadové pásy dookola, tak by ste zistili, že vlastne žijete na Flat Earth. Takže to by sa našim šialeným bohom, reptiliánom a ich podskokom a všakovakej hávedi zelenej veľmi nepáčilo. Takže zabudnite na akékoľvek technológie, zabudnite na čokoľvek, čo by nám umožnilo sa dozvedieť skutočnú pravdu. Prečo toto vlastne, teraz nastáva otázka, prečo sa toto vlastne deje, prečo žijeme na Flat Earth, prečo nás tu niekto riadi, manipuluje. Tak sú rôzne teórie o veľkosti Flat Earth, sú rôzne teórie, ktoré ja mám moje teórie, ale nechcel by som to dávať všetky tieto teórie do jedného videa a možno by som o tom natočil zo pár takých kratších videí len o tom, aké sú tieto variácie. Ale si uvedomte, že proste tieto variácie môžu byť rôzne. Môžete si uvedomiť, že my tu môžeme žiť len v počítačovej hre. Tým pádom celý ten Flat Earth a všetko môže byť realita, ale je to len virtuálna realita. Ďalej môžeme žiť na Flat Earth, kde sú kontinenty, áno. Môže byť vlastne všetky kontinenty, ktoré sú na kvázi globe, hej, tak budú vlastne na Flat Earth.
Potom tu môže byť, že flat earth je obojstranná placka v podstate, že slnko sa točí dookola s mesiacom a je tá placka tým pádom menšia. Potom tu môžu byť ďalšie rôzne variácie, v podstate môžeme byť v nejakom laboratóriu, kde nás proste sú rôzne variácie. To sú vlastne témy na strašne dlhé diskusie. Koho by to mohlo zaujímať, tak môžeme mi poslať mail na vedomie.tv@gmail.com. V podstate môžeme žiť kdekoľvek, môžeme žiť akokoľvek. K čomu je to dobré, k čomu to smeruje? Tak pokiaľ sme vlastne počítačová hra, alebo respektíve nejaká virtuálna realita, tak človek vlastne asi pravdepodobne nemá dušu. Pravdepodobne po smrti už nebude nič. Pokiaľ sme projekt nejakého boha, čo dosť silno pochybujem, že by sa v tomto angažoval nejaký jeden veľký nehmotný boh, tak v podstate môžeme mať teoreticky tú dušu, áno? Čo je relatívne možné. Pokiaľ sme vytvorom len nejakých šialených reptiliánskych bohov, čo si skôr myslím, tak v podstate môžeme mať tú dušu, hej. Tým pádom, keď oni sú z niečoho stvorení, tak môžeme mať tú dušu. Čo bude po smrti, to je ťažko povedať. Rôzne indície sú tu na flat earth, že ľudia majú rôzne zážitky duchovné a tak. Uvidíme po smrti, to si necháme tento záver až po smrti. A čo sa týka ďalších iných variácií, môžeme byť v podstate, je to ťažké, no. Proste, keď nad tým uvažujete, tak je tam strašne veľa kombinácií, variácií, niektoré ma momentálne ani teraz nenapadnú, ale v podstate zmysel existencie, to na čo slúži vlastne tento flat earth, nejaký pokus, nejaké laboratórium, pokus, nejaký duchovný vývoj. A potom čo môže byť tá virtuálna realita, žijeme vo virtuálnej realite, ale neviem sa dosť dobre predstaviť, na čo by niekto skrýval virtuálnu realitu, že žijeme pod nejakou kupolou. Skôr si myslím, že je to projekt nejakých šialených vedcov. Môže to byť ešte ako v tom filme Jupiter vychádza, môže byť v podstate, môžu nás pestovať pre niečo. Neviem, či potrava je vhodné slovo, alebo niečo z nás chcú vlastne vydolovať. Možno sme kvázi len nejaké rastliny pre nich, nejaké živočichy, ako my pestujeme prasatá, alebo kravy, alebo kone, alebo ovce, alebo kozy, tak oni si môžu pestovať nás. To je ten horší prípad. Čo sa stane? Jupiter vychádza v tom filme, jasný koniec, proste zber úrody, hej, takže toto mi skôr prichádza asi také najpravdepodobnejšie, že nás pestujú na niečo, lebo robí tu takú kamufláž, vytvárať tu dookola tieto všetky veci a pestovať nás tu. V podstate to je strašne veľa námahy, hej, že si dajú, že s tým všetkým to okolo, hej. Takže v podstate aj mi to príde tak najrozumnejšie, lebo pred nami tu bolo strašne veľa civilizácií. Kam tie všetky civilizácie zmizli? Prečo zanikli? Prečo proste zanikla nejaká egyptská civilizácia, potom majská, Inkovia, Sumeri, rôzne ďalšie, Rím a tieto. Proste tie časové línie nejako nezodpovedajú tomu dejepisu, čo sa učíme, keď sa nad tým zamyslíte. Sú tu rôzne civilizácie, to som vymenoval len zo pár, ale podľa mňa ich bolo aj viacej a určite tu boli také, o ktorých ani nevieme, že tu boli pred nami. A mne príde z toho, že vždy je tu nejaká civilizácia, proste niečo si
niečo si dopestujú a potom si to vlastne úrodu pozbierajú. Či máme nejaké duše alebo niečo, neviem, keď sa pozeráte, respektíve keď premýšľate nad tým, či zviera má dušu, diskusie, debaty rozsiahle, dlhosiahle, tak teoreticky sa môžeme postaviť do tej role, že sme nejaké zvieratá pre nich. Či máme dušu, neviem. Niečo proste v nás je, ale čo to je, to pravdepodobne zistíme, až keď budeme na druhom svete, keď nejaký existuje. Takže si vezmite, že všetko, čo tu je na Flat Earth, všetko, čo nám tu sa snažia natlačiť do hlav cez ich fabulácie, výmysly, klamstvá, lži, o tom, ako že Zem je gula, že je vesmír, že je slnečná sústava, že máme mesiac, že máme galaxie a ja neviem čo všetko, že je nekonečný, že je rozpínavý, že kmitá vo vlnách, hej, Einstein a rôzni títo debilkovia, v podstate všetko to je proste, všetko čo si vezmete, že čo ráno stanete, otvoríte oči a celý deň zažijete, všetko je kamufláž, výmysel, podvod, lož. V podstate najdôležitejšie, proste všetko, čo sa tu deje, je nejakým spôsobom proste určené, dané. To, či máme dokonca určený nejaký osud alebo nejakú budúcnosť, tak to je otázne, ale ja si myslím, že aj tam nie je niečo, že to vlastne je vopred určené, že nie všetko podľa mňa, ale nejaké tie zásadné životné veci, udalosti sú asi určené. Takže v podstate čo nám z toho plynie? To, že niekto to tu vytvára, nesnaží sa o nejaký, pritom už Tesla, rôzni títo vedci vymysleli rôzne technológie, ako prenášať elektriku bez elektrických káblov a proste úžasné pohony, ktoré by nepotrebovali vôbec pohonné hmoty, myslím tým nejaké kvázi ropu alebo čo plyn. Ani elektriku v podstate, teda elektriku minimálne. A jednoducho všetky tie veci zmizli, proste není to tu. Od toho je už pomaličky skoro 100 rokov od Teslu a stále proste žijeme v tom istom. V podstate od vymysla spaľovacieho motora stále sme v tom istom. Minimálne teraz sa pohlo troška elektromobily, ale žiadne iné technológie, nič proste a pritom je toľko vecí vymyslených, toľko patentov, čo vlastne tieto patenty, niektoré sú aj také, že vôbec proste sú tajné tie patenty. Že proste ako to tu všetko chránia a strážia proste, aby sme sa nedostali niekam, aby toto klamstvo proste nevyšlo na povrch. Teraz si vezmite, že by teraz jeden mi napísal na to Flat Earth taký príspevok, že v podstate, že akoby, že to by si ľudia všimli, nie? Že proste, že Zem je, že není gula, že je plocha, keby to bola realita, hej. Že a na čo to je vlastne dobre, že v podstate, že to je jedno, že však Zem môže byť plocha alebo gulatá, to je úplne jedno. No, to není jedno. Všetko to mení situáciu. Pokiaľ není Zem gulatá a je plocha a je to nejaká skúmavka, aké akvárium, a šialení bohovia sa na nás smejú a pozorujú nás a chovajú si nás tu ako potkany alebo biele myšičky, tak to mení zásadne situáciu. Tak si vezmite, že žijeme tu storočie alebo 2 storočia alebo 3 storočia v klamstve a brutálnom klamstve, proste nás tu niekto brutálne klame. A toto ako zásadne mení situáciu. Teraz si vezmite, že keby ľudia aj vedeli, že kde žijeme, myslíte, že by tak žili, ako žijú teraz? Že všetci by chodili poslušne ako roboty do práce a budovali by a stávali by a honobili by a proste všetko toto by robili? Boli by otroci tohto systému?
tejto flat earth a týchto nešťastných reptiliánov a bohov? Určite nie. A pozrite si film, teraz som ho prednedávnom videl, názov je Z Brusu Nový zákon, sa volá ten film. Tam všetci dostali SMS-ke, že dátum úmrtia, že kedy zomru do mobilu. Všetci, celé ľudstvo. A úplne to zmenilo zásadne život všetkých ľudí. Väčšina ľudí, ktorí zistili, že zomru, čo skoro prestali úplne fungovať. Teraz si vezmite, že by sme vedeli, že kde žijeme, kedy zomreme, prečo sme tu, na čo sme tu. Keby toto celé klamstvo padlo, toto divadlo, táto opona, tento jeden veľký podvod, tak proste ľudia by prestali fungovať tak, ako fungujú. Prestali by chodiť do práce, prestali by zhrňať majetok, prestali by stavať domy veľké, vily, prestali by proste budovať niečo, čo nemá zmysel. A teraz by žili jednoduchšie proste, alebo plnili by si svoje sny viac. A o toto im ide. V podstate z ľudí robiť len otrokov, poslušných. Celý tento systém. Takže si vezmite, že niekto tu vytvára niečo, flat earth, vytvára tu flat earth, hej, buduje ho, pestuje ho, má tu svojich správcov, ktorí sú tu dole, reptiliáni a ja neviem ešte aká háveť, draci reptiliáni. A proste správujú tento systém a proste fabulujú tu všetko. Vytvárajú tu všetko. Čokoľvek, čo sa im nehodí do toho ich systému, čo bolo z nejakej minulosti, histórie alebo niečo, proste všetko si upravia, proste prispôsobia a hotovo. Koniec. Takže v podstate oni z nás musia mať nejaký profit. Niečo z nás musia mať, keď takúto námahu si v podstate dajú. Keď nás to dole zo spodu zásobujú ropou, plynom, vodou, slanou, sladkou, proste keď nás tu zásobujú, ja neviem čím všetkým proste, hej. Kupola, hej, starajú sa o to proste, aby sme sa nedozvedeli, že je tu kupola, že slnko neobieha, teda zem neobieha okolo slnka, netočí sa zem, ale že slnko zájde proste, hej. Prečo sa napríklad Austrália hovoríme im, že protinožci, napríklad. Prečo Japonsko sa volá krajina vychádzajúceho slnka? Proste pozrite si Truman Show, pozrite si všetky tieto filmy. Jupiter vychádza, Truman Show, proste o tomto všetkom. Kopec dokumentov je na YouTube, na Facebooku, všade na internete. O Flat Earth. Zamyslite sa, rozmýšľajte. Nespacovávajte to, čo vám oni servírujú. To je všetko podvod. Zapnite televíziu, podvod. Zapnete čokoľvek, čo je proste už dopredu dané systémom, tak všetko je podvod. Proste neinformujú o tom, čo by mali informovať. Informujú len o tom, čo chcú informovať. Vytvárajú len to, čo oni potrebujú, aby bolo vytvorené. To, čo nepotrebujú, zanikne. Zlikvidujú, zničia. Nepohodlných ľudí, ktorí si otvoria oči aj ústa, zlikvidujú. Proste takoto proste v tomto systéme funguje, v tomto Flat Earth. Takže, tak moji milí priatelia, myslím si, že toto video už bolo na čase natočiť, lebo som spracovával ďalšie veci. Na Facebooku som mal jedného priateľa, volal sa Slovan Galaktický, možno keď to bude pozerať, tak sa pousmeje a možno si to rád pozrie, lebo povedal, že si pozrie moje video najbližšie, keď ho uverejním. Tak by som mu chcel týmto poďakovať, že veľa vecí sme spolu prebrali, veľa vecí mi proste ešte viac otvorilo oči a chápal ma a príjmal moje myšlienky, moje myšlienkové pochody, moje kvázi postrehy, nejaké tie moje zistenia. Aj keď sú to len moje, ja netvrdím, že čo tu rozprávam, aby ste tomu proste na 1,000,000% verili. Nie, práve že si utvárajte svoje vlastné poznatky, svoje vlastné názory, svoje vlastné skúsenosti. A na základe týchto vecí to idete tam, kde je pravda. A to je ten koniec, to je tá finálna cesta, pravda. Ja si myslím, že ešte ani ja som neodhalil tú skutočnú pravdu. A ja si myslím, že ma to len čaká, teda pokiaľ sa toho dožijem. Skutočná pravda ma čaká a príde.
A poviem vám pravdu, že vychutnám si ten pocit tej pravdy. To, keď zistím, že prečo som tu, na čo som tu, kde som to. Hej? Takže proste toto bolo také obšírne video. Asi pravdepodobne natočím zase ďalšie také kratšie videá, kde budem konkrétne špecifikovať tieto všetky veci z tieto poznatky z tohto obšírnejšieho videa, kde si budete môcť potom pozrieť v podstate moje nejaké tie ďalšie myšlienky. Nikomu nič nevnúcujem, v podstate týmto môjim videom, pokiaľ sa to niekto myslí, tak nech sa páči, môže ísť pozerať iné videá, nikomu nič nevnúcujem. Len proste zaujímam sa o to, že kde žijem, prečo sú na nebi chemtrails, prečo je to, prečo je tamto, prečo nám tu 500 rokov od nejakého storočia tvrdia, že Zem není placka, predtým bola placka, teraz je gula. Proste to sú také veci, ktoré vás tak zarazia. Proste ako môže byť Zem gula, proste pri tej rýchlosti, ako sa otáča okolo vlastnej osy, ako sa otáča okolo Slnka. Proste to nemôže byť gravitácia, proste jednoducho to je zákon padajúceho hovna, proste padnete dole, koniec, hej. Je to jednoducho príťažlivosť, len padáte dole. Nie je to žiadna gravitácia, proste ako by mohli držať pokope také množstva vody, oceány, proste taká rýchlosť, keby tu bola, tak by na Zemi museli byť obrovské tornáda, proste výchrice, Zem, proste na povrchu by sa nedalo nič pestovať, ani žiť, proste, keby taká rýchlosť bola a Zem by sa točila takou rýchlosťou a boli tu také množstva vody v podstate, tak si to vezmite, hej, že keby ste boli dole úplne na spodu, tak by ste boli dole hlavou, dá sa povedať, kvázi tí protinožci. Ale ja som tých protinožcov z Austrálie povedal úplne v inom zmysle slova, ja som to myslel skôr tá obestraná placka, flat earth, z jednej strany, z druhej strany, že my sme hore a proste časť kontinentov je hore a časť kontinentov je dole. Vlastne mám pocit, že Európa, Ázia, Afrika je hore a Amerika a Austrália je dolu. Tak to je vlastne aj v Egypte to bolo tak rozdelené, boli dvaja bohovia horného dolného Egypta. Keď si to vezmete, boli dve koruny, potom sa to zjednotilo. Takisto to bolo, keď Krištof Kolumbus objavil Ameriku v podstate, hej. Nebola známa Amerika, áno, pre ten daný svet a to dané storočie. Objavil Ameriku, náhodou akože objavil Ameriku, hej. Dostal proste povolenie prístup na to, aby sa úcto posunulo smerom tam, hej. Proste potrebovali vypestovať viac ľudí, tak otvorili ďalšiu možnosť, ďalšiu bránu, ďalšie kontinenty. Ja mám taký silný pocit, že s tými kontinentami sa to ešte neskončilo, že sú tu podľa mňa ešte kontinenty, ktoré by vedeli otvoriť, ale už momentálne či to vlastne nie je nejaké viac dimenzionálne alebo viac rozmerné, či to je len placka, tak je to teraz momentálne otázne, hej. Ale asi to bude viac úrovňové, viac dimenzionálne. To slnko si všimnite, keď ďalší poznatok môj ohľadom flat earthu plochej Zeme. Všimnite si, keď slnko zapadá, vždy, keď sa pozeráte na západ, teda 95%, 95%, tak, mojich pozorovaní je, že vždy zakrývajú západ slnka. Raz sa mi podarilo dokonca nafilmovať a vidieť dve slnka, dva západy. Proste slnko nezapadá vtedy, kedy má proste tam časový posun. Si vezmite, že v niektorých tropických krajinách v pralesloch slnko zapadne okamžite, proste hneď máte zrazu tmu, tu zapadá dlhšie, takže to niečo musí značiť, že tam sú nejaké rozdiely pri tom, ako slnko zájde za tú placku alebo sa točí v tom flat earthe, proste, že nejako to tam celé im to nejako nesedí, keď sa človek nad tým zamyslí, tak proste jednoducho im ten flat earth nesedí, tá gula, hej, ten vesmír a to všetko. Možno my sa nachádzame v nejakom vesmíre, ale nie v takom, aký nám tu prezentujú v podstate. Takže, moji milovaní, poprvé zamyslite sa, po druhé hľadajte pravdu a po tretie pravda za vami príde. Takže tak sa majte pekne a uvidíme sa v ďalšom videu.